v meste Černovice na Ukrajine, kde pôsobil od 26. decembra 1941 do 13. júna 1945, páter Wendelin Javorka ako grécko-katolícky misionár žije pán Volodymyr Starik. Vyštudovaný fyzik, ale dušou historik. Napísal viacero historických kníh. V poslednom období píše predovšetkým rôzne príspevky na Facebooku. Viackrát už písal aj o pátrovi Wendelinovi Javorkovi. Jeho predkovia boli silne nábožensky založení, ale on je, ako mi sám povedal, presvedčený ateista. To však vôbec nebránilo tomu, aby v 90. rokoch 20. storočia bol jednou z kľúčových osôb, ktorá zabezpečila reštitúciu grécko-katolíckeho chrámu v Černoviciach do rúk ukrajinskej grécko-katolíckej cirkvi. Chrám bol totiž počas socializmu najprv pridelený pravoslávnym, neskôr bol v ňom zriadený sklad. Pán Starik sa už dlhé roky snaží o to, aby sa na pamiatku pátra Wendelina Javorku v meste nezabudlo, hoci už všetci, ktorí pátra osobne poznali, dávno pomreli. Dňa 26. marca 2026 publikoval pán Starik na Facebooku nádherný príspevok, ktorý teraz v preklade do slovenčiny uverejňujem. 60. výročie smrti Wendelina Javorku. Uctievanie i zabudnutie na Slovensku a na Ukrajine. Dnešok je pre mňa dňom uctenia si pamiatky Wendelina Javorku, slovenského jezuitského misionára, ktorému bolo súdené stať sa posledným grécko-katolíckym kňazom v Černoviciach a zároveň posledným mníchom jezuitského kláštora v tomto meste. Veľa som písal o tomto hrdinskom človeku, ktorý konal skutočný čin obety, keď zachraňoval duše bukovinských huculov, ktorých jazyku takmer nerozumel. V roku 1945 ho tajná polícia NKVD zatkla ako agenta Vatikánu. Navždy ho odviezli z Černovíc, odsúdili na trest v pracovných táboroch a po mnohých rokoch, po prepustení, ho deportovali do Československa, kde v roku 1966 zomrel. Na Slovensku si Wendelina Javorku uctievali ako svetca, počas života aj po smrti. Naopak na Ukrajine, kde Wendelin Javorka vykonal svoj duchovný hrdinský čin, vedome kráčajúc na muky a pravdepodobnú smrť za všetkých Bukovincov, kde existujú a míňajú miliónové prostriedky na vlastný pohodlný život, tak klérus grécko-katolíckej cirkvi, ako aj jezuiti, je ticho ako v hrobe. Nechcem sa ani pýtať, či naši svätí otcovia dnes odslúžili zádušnú bohoslužbu za pokoj duše človeka, ktorý niesol na svojich pleciach obranu proti bezbožnému komunistickému moskovskému režimu na posledných líniách oboch náboženských vyznaní. Táto otázka je rétorická. Živí si žijú pre živých. Dnes som na seba vzal úlohu uctiť si pamiatku otca Wendelina Javorku cez osudy tých Černovičanov, ktorí mu zostali verní aj v najtemnejších časoch. Spomenul som si na nich, pretože v časoch môjho detstva, v roku 1966, roku jeho smrti v Žiline na Slovensku, odvaha ľudí, ktorí písali jeho rodine úprimné kondolenčné listy cez železnú oponu, zdôrazňovala, aká silná bola duchovná prítomnosť Wendelina Javorku v Černoviciach. O Márii Termene a o Oleksandrovi Brúčkovskom som už písal skôr. O pravoslávnom protojerejovi doktorovi Kasianovi Bohatyrcovi som sa zmienil v jednom zo svojich článkov o Wendelinovi Javorkovi. Napokon som sa dozvedel, že počas vojnových rokov sa v Černoviciach úzko stýkal s doktorom Teodorom Cufluchtom, čo je v tomto kontexte kľúčové. Ako lekár, žid, ktorý prijal kresťanstvo, konvertita, sa počas vojny nachádzal v dvojitej zóne rizika a jeho priateľstvo s jezuitom Javorkom bolo nielen duchovné, ale aj aktom solidarity tvárou v tvár totalitným režimom. Dnes som bol na ruskom cintoríne v Černoviciach pri hroboch rímskokatolíka Teodora Cufluchta, gréckokatolíčky Márie Termeny, pravoslávneho Kasiana Bohatyrca a pri každom z nich som si spomenul na ich priateľstvo s Wendelinom Javorkom. Na osobnosť, ktorá nás všetkých spája, pretože je symbolom černovického ekumenizmu. Slovák pôvodom, jezuita povolaním, grécko-katolícky kňaz poslaním medzi Hucúmi, mučeník sovietských táborov.
To, že nerozumel jazyku, ale zachraňoval duše, to je skutočná kresťanská služba, kde jazyk srdca je dôležitejší než lingvistika. Odpočívaj v pokoji, blahoslavený otec Wendelín. Modli sa k Bohu za nás, hriešnych. Budeš žiť v našich srdciach dovtedy, kým budú žiť ľudia, ktorí v sebe nesú tú iskru lásky k Bohu a k iným ľuďom. Tú, ktorú si ty tak štedro daroval Bukovincom v strašných vojnových rokoch. Toľko dojemné vyznanie pána Staríka.